Pri cyklistickej téme ešte chvíľu zostaneme. Nielen servisné stojany, ale i zastrešené cykloboxy by mali byť súčasťou novej cyklistickej infraštruktúry v Galante. Financie chcelo mesto získať z výzvy ministerstva dopravy. Poslanci ale tento projekt nakoniec zmietli zo stola. Potrebuje alebo nepotrebuje Galanta cykloboxy? Aj táto otázka odznila na mestskom zastupiteľstve pri schvaľovaní projektu, vďaka ktorému malo byť v uliciach mesta osadených 6 takýchto stavieb. Ide o zastrešené prístrešky pre bicykle, ktorých súčasťou sú aj moderné smart zariadenia. Častokrát tu hlasujeme o veciach, ktoré sú do budúcna, nedokážeme si ich predstaviť. Cykloboxy je ale situácia, ktorú si veľmi dobre dokážeme predstaviť, pretože máme ju tu pod nosom a nefunguje. Peter Závodský hovorí o cykloboxe, ktorý už nejaký ten čas stojí pred mestským úradom na Mierovom námestí. Podľa jeho slov je nevyužívaný a aj svojim prevedením nepatrí medzi dizajnové klenoty mesta. Keď máte bicykel, ste turista a máte bicykel za 2-3 tisíc eur, tak ho asi nechcete pripnúť o strom. Vtedy má opodstatnenie cyklobox. Aj podľa primátora cykloboxy, na ktoré mohla Galanta čerpať externé finančné prostriedky, neboli lacné. Na druhej strane, mesto by ich spolufinancovalo len sumou 10 tisíc eur. Osobne si myslím, že rádovo 33 tisíc eur za takýto jeden cyklobox je proste šialenstvo. Aj keď to ide z peňazí nie mestských, ale štátnych. Táto výzva na začiatku mala rozpočet 85 miliónov. Ja si myslím osobne, že toto už bolo posledné kolo, pretože zostalo len 16 miliónov a každý sa ponáhľal pred voľbami, aby vlastne uspel. Cykloboxy mali byť osadené napríklad pri športovej hale, nemocnici, tržnici a na ďalších miestach. Nie všetkým poslancom sa ale pozdávalo aj ich technické riešenie. Peniaze, ktoré boli vyčlenené na spolufinancovanie projektu, by mali ale nakoniec predsa len poputovať cyklistom. Tie peniaze, ktoré boli pôvodne dané na kofinancovanie, vyčleníme na obstaranie týchto cykloboxov vo vlastnej režii, presne taký, aký si predstavujeme, ponúkneme iný spôsob uskladňovania bicyklov. Za 10 tisíc eur, neviem, či sa nám niečo podarí. Pokiaľ sa nám podarí za 10 tisíc eur, tak by som chcel tam práve pri tej športovej hale na konci mesta jeden takýto cyklobox zrealizovať. Viktor Bokor, Televízia Krea.